Inflácia klesá, začali nám rásť reálne mzdy a pomaly nám rastie aj HDP. Znamená to, že na Slovensku už prichádzajú lepšie časy? Slovenská ekonomika je vo veľkej miere závislá od tej európskej. Je pravdepodobné, že keď sa bude dariť európskej ekonomike, bude sa dariť aj tej slovenskej. A vo všeobecnosti sa dá povedať, že ten trend už sa zlepšuje, ale zatiaľ nemáme, myslím si, že priveľa dôvodov na radosť. Aj keď, ako som povedal, ten trend sa zlepšuje. Dobrý deň, vážení investori. Hosťom dnešného podcastu je analytik portu Marek Malina. Vítaj, Marek. Ahoj. Medziročná inflácia klesla v júli na 9,7%. Čo to znamená? Mali by sme z tohoto čísla mať radosť? Radosť by sme nemali, keďže vieme, že inflačný cieľ Európskej centrálnej banky sú 2%, 9,7 je tým pádom 5-násobná hodnota. Potešiteľné je, že po 16 mesiacoch inflácia klesla na jednocifernú hodnotu. Čiže to je dobrá správa, ale naďalej je inflácia na Slovensku najvyššia v eurozóne a druhá najvyššia v celej Európskej únii. Čiže momentálne inflácia klesá zhruba 1 percentuálny bod mesačne, ale stále to nie je teda zrovna ružové. A často od ľudí počujem otázku, že ako môže inflácia klesať, keď všetko zdražuje. Môžeš nám trošku ako priblížiť, čo vlastne znamená pokles inflácie? Áno, lebo vychádza to už len z názvu toho termínu. Inflácia znamená rast cien. Čiže keď niečo, v podstate to znamená, že klesá rast cien. To znamená, že ceny v skutočnosti neklesajú, iba to tempo rastu sa znižuje. A kedy by podľa teba malo dôjsť k návratu do toho normálu, ako si spomínal, k tomu 2,5% rastu cien ročne? Vo všeobecnosti sa očakáva, že v budúcom roku by inflácia mohla klesnúť niekde k 7% a k normálu by sme sa mohli dostať o 2 roky, čiže v roku 2025. Tam sa očakáva, že by sme mohli dosiahnuť zhruba 2,3-2,5%. To bude ešte záležať od viacerých faktorov. Zasa presné číslo sa momentálne nedá úplne predikovať. No pozitívnejšie ale je, že vedľa cien rastú aj mzdy a v polovici odvetví rástli mzdy rýchlejšie než inflácia, čo znamená, že nielen nominálne, ale aj reálne mzdy rástli. V ktorých odvetviach to bolo? Najvyšší rast, myslím si, že dosiahlo ubytovanie a celkovo cestovný ruch. Ono to je v podstate aj logické, pretože už počas pandémie práve toto odvetvie bolo najviac zasiahnuté a ľudia hľadali v tej dobe iné možnosti práce. Nikto nechcel pracovať v tejto oblasti a preto, aby vlastne zamestnávateľia dokázali získať zamestnancov, museli zvyšovať mzdy. Celý tento trend ešte vlastne pokračuje aj dodnes a navyše tým, že v súčasnosti už sa tomuto odvetviu opäť darí, tak má priestor na zvyšovanie miest, kdežto opačný prípad IT sektor, ten je dlhodobo najvyššie zárobkový, tak tam ten tlak na rast miest nie je až taký, pretože takýchto ľudí, čo sú vysoko príjmoví, sa rast inflácie až tak nedotkol. A vlastne ako ten rast miest iste každého poteší, ale keďže vlastne teraz mzdy rastú rýchlejšie než inflácia v určitých odvetviach, tak to nastáva otázka, či sa vlastne vysoká inflácia nezačala už premietať do inflačných očakávaní ľudí s tým, že si žiadajú vyššie a vyššie mzdy, aby nejak dorovnali infláciu. Lebo toto bolo niečo, čomu sa Európska centrálna banka tak trochu chcela vyhnúť, ale tým, že vlastne to obdobie vysokej inflácie trvá už niekoľko mesiacov, už viac než rok, tak vidíme tu aj tento faktor. Nemôže toto spôsobovať ďalšie inflačné tlaky? Spôsobuje. Ja by som len pridal zo pár čísel. V tom prvom štvrťroku tohto roka vstúpli nominálne mzdy o 9,5% na 1327 eur, avšak inflácia ešte v prvom štvrťroku dosahovala vyššie tempo, čiže reálne mzdy a teda kúpyschopnosť obyvateľstva klesala. Ako si spomenul, tak momentálne už sme zhruba v takom bode, že v polovici sektorov, respektíve odvetví sa reálne mzdy zvyšovali rýchlejšie a do ďalšieho pol roka sa očakáva, že reálne mzdy by mali opäť stúpať.
To je dobrá správa, pretože v tých predchádzajúcich mesiacoch sme zaznamenali najvyšší prepad reálnych miest v celej histórii, o 4,5%. Ale tak z tohto pohľadu teda nám naozaj svíta na lepšie časy. Ale ako si aj povedal, stále to vytvára problém v tom, že keď ľuďom vstúpajú mzdy tak a zvyšuje sa tá kúpyschopnosť, tak ľudia budú aj zvyšovať svoju spotrebu v obchodoch a to bude zasa tlačiť na rast cien. Čiže práve rastúce mzdy sú jeden z hlavných inflačných tlakov. Uh-huh. A aký to má vlastne dopad na možno osobné úspory ľudí? Máme teraz nejaké nové dáta, či sa zvyšujú, znižujú, alebo tak nejak ako zostávajú na rovnakej úrovni? Podľa posledných dát vieme, že tá naša ekonomika, ktorú si sa spomínal, že rastie, tak je ťahaná inými vecami. Práve tá spotreba stále klesá a zaostáva za očakávaniami, čiže ľudia momentálne sú naklonení práve šetriť a očakáva sa, že možno až s tým nárastom reálnych miest opäť zvyšia oni svoju spotrebu. Ako si spomenul, vedľa reálnych miest v druhom štvrť roku rástol aj hrubý domáci produkt Slovenska. Ako sme na tom v kontexte iných európskych ekonomík? Pri pohľade možno na tento posledný štvrtok by si človek povedal, že sme na tom relatívne dobre, pretože medziročný hrubý domáci produkt zrastol 1,5%. To je jedno z najvyšších mier rastu v celej EÚ. Avšak napríklad môžeme spomenúť Maďarsko, kde je recesia a ekonomika tam tuším poklesla medziročne o 2,4%. Zároveň Nemecko bolo v recesii, aj tuším Česko bolo v recesii určitý čas. Ale hovorím, že je to iba pri pohľade na ten posledný štvrtok. Keby sme sa pozreli na posledné 2 roky, tak Slovensko je na tom bohužiaľ jedna z najhorších krajín v celej EÚ. A čomu vďačíme tomuto rastu, aspoň v tom poslednom štvrť roku? Ktoré odvetvia to bolo, alebo ktoré časti hospodárstva rástli? Ekonomiku potiahli najmä export a firemné investície. Ako som predtým teda hovoril, tak tá spotreba zaostáva a ak by som mal teda niečo vypichnúť, tak z toho exportu nás potiahli hlavne automobilky. No, bohužiaľ často sa hovorí, že každá minca má dve strany a to tak trochu platí aj pre Slovensko, lebo tak ako sme nedávno sledovali napätú situáciu okolo zvýšenia dlhového stropu v Spojených štátoch, vlastne v reakcii na čo agentúra Fitch znížila úverový rating vlastne Spojeným štátom, tak v tejto oblasti sa nezlepšujeme aj my, čo potvrdzuje aj najnovšie hodnotenie rozpočtovej rady, podľa ktorého sa pravdepodobnosť neplnenia dlhových záväzkov Slovenska od roku 2021 zvýšila zo 6 na 18%. Čo to pre Slovensko znamená? Znamená to pre nás jednu z najväčších makroekonomických víziev, ktoré sme čelili, by som povedal, v poslednej dekade. Dostali sme sa do tohto bodu práve všelijakými zvláštnymi opatreniami politických strán v posledných rokoch, ale nie len v posledných rokoch. A teda dostali sme sa do bodu, že náš deficit verejných financií dosiahol enormné čísla. Už ako konštatovala RRZ, to naše riziko nesplácania našich záväzkov voči investorom proste sa môže stať čoraz problematickejším. Myslím si, že tam sa konštatovalo to, že v roku 2032 sa šanca toho nesplácania rapidne zvýši preto, lebo v tom čase budeme potrebovať refinancovať ten dlh. Avšak tam práve kvôli tej rizikovosti budú investori požadovať o mnoho vyššiu prírážku ziskovú a tým pádom nám sa financovanie dlhu veľmi predraží. Čiže momentálne majú budúce vlády, myslím si, že to vychádza na nejaké 2 vládne obdobia, majú pred sebou ťažkú úlohu dostať náš dlh pod kontrolu a k tomu vedú iba 2 cesty. Buď rapidne zvýšiť príjmy, alebo okresať výdavky. Zvýšiť príjmy, to je je to pekný sen, ktorý by chcel každý, avšak dosahuje sa to veľmi ťažko. Čiže myslím si, že najlepšou cestou je práve kresať výdavky, avšak to je pre politikov veľmi nepopulárne rozhodnutie,
pretože to pocítia bežní ľudia, ktorí im práve vystavujú vysvedčenie vo voľbách, avšak budeme sa musieť s tým popasovať. A znamená to šetrenie až tak výrazné, že by to možno zasiahlo aj ten ekonomický rast, alebo aspoň spomenulo ekonomický rast Slovenska? To je bez pochyby, dotkne sa to každého človeka, dotkne sa to ekonomického rastu a pravdepodobne úplne každého nejakého makroekonomického faktora, pretože my tam potrebujeme šetriť radovo v miliardách eur, čo sú pre náš rozpočet jednoducho vysoké čísla. A akceptuje to teraz plánovaný slovenský rozpočet nejakým spôsobom, alebo je to ešte niečo, na čo musia tie ďalšie vlády reagovať a nejak prispôsobiť tie svoje rozhodnutia tejto situácii? Náš rozpočet vôbec na to neprihliadal, pretože práve že v posledných rokoch tá naša prorodinná politika, ktorá sa nastolila, ale aj rôzne populistické rozhodnutia práve ako keby odporujú tomu a celý problém ešte nafúkujú a zvyšujú. Čiže bude to problém skôr budúcich vlád. So zadlženosťou je spojený aj nárast úrokových sadzieb zo strany Európskej centrálnej banky, čo na jednej strane umožňuje napríklad úročenie hotovosti, ale na druhej strane znamená aj drahšie hypotéky. Ako sa to dotkne Slovákov? No, myslím si, že už sa to dotýka Slovákov, pretože môžeme vidieť, že na hypotékách rastú úrokové sadzby, čiže inými slovami všetky hypotéky sú drahšie, ale otázku to vyvoláva skôr by som povedal v tom, že či budú Slováci schopní splácať svoje záväzky. A budú? Budú. Teda minimálne takto konštatuje Národná banka Slovenska, ale aj ministerstvo financií, pretože podľa ich odhadov by sa mala priemernej rodine zvýšiť splatka o 100 eur, čo nie je zasa žiaden katastrofický scenár. A im to aj vychádza teda z modelových prognóz, že by s tým nemal byť nejaký zasa výraznejší problém. Iba 13% domácnostiam by mali splatky stupnúť o 200 eur a viac. Zároveň dôležitý fakt je, že v súčasnosti miera nesplácania úverov je na úrovni 1,1%, čo je najmenej, myslím, za tuším 20 rokov. Čiže očakáva sa, že toto by nejako nemalo spôsobiť problém. A ako sa vlastne vyššie úrokové miery alebo drahšie hypotéky premietajú do zájmu o nákup nehnuteľnosti alebo rovno už do ceny nehnuteľnosti? Aj pri cenách nehnuteľnosti samozrejme funguje klasická trhová poučka, dopyt, ponuka, ten vzťah tam funguje a znamená to, že keď sú drahšie hypotéky, tak ľudia majú o ne menšie záujem a zároveň teda premieta sa to do toho, že povedzme kedysi bolo 10 kupujúcich na jeden byt ponúkaný, kdežto dneska je povedzme 5 bytov a na nich sú povedzme iba 1-2 kupcovia. Čiže aby predávajúci dokázali ten byt alebo inú nehnuteľnosť predať, musia ísť cenou nižšie. Preto vlastne sme svedkami toho, že ceny nehnuteľnosti od svojho maxima na Slovensku klesli už o 9%. A myslíš si, že tento pokles ešte potrvá? Ešte vlastne od Európskej centrálnej banky očakávame aspoň jedno zvýšenie sadzieb? To je otázka, na ktorej sa vlastne ľudia, respektíve analytici úplne nezhodujú. Ja si myslím, že tento trend by ešte mohol pokračovať. Keby sme teraz ešte prešli k téme investovania alebo zhodnocovania úspor v takejto situácii, keď máme ešte stále vysokú infláciu, ale zároveň čakáme možno pomalší ekonomický rast, než sa predpokladalo ešte niekoľko rokov späť. Ako je teraz podľa teba vhodné investovať alebo zhodnocovať úspory? Ako by si sa k tomu postavil? Ja by som povedal, že investovanie je kľúčové úplne v každej dobe. Jedno, či sa ekonomike darí, nedarí. Ale možno tým, že proste máme tu reálne ten problém s dlhom, nevieme, ako na tom ekonomika bude, tak to investovanie môže mať ešte väčší zmysel, pretože tie peniaze sú mimo štátu, je to na vašom nejakom súkromnom investičnom účte, kde peniaze pracujú, nesedia, neznehodnocujú sa kvôli inflácii, čiže investovanie by som povedal, že je momentálne, a nielen momentálne, vždy je must be. A má podľa teba teraz možno väčší zmysel pozerať sa aj na dlhopisy, alebo by si vlastne zostával pri rovnakom rozložení portfólia ako doteraz, že vlastne ľudia ani nemusia veľa robiť, len pokračovať v tom, čo už si nastavili
možno aj niekoľko rokov alebo niekoľko mesiacov späť? Ono to samozrejme záleží od každého človeka. Niekto má vyššiu toleranciu voči riziku, niekto nižšiu, preto sa nedá jednoznačne povedať, že ty by si mal investovať do akciových trhov, ty by si mal investovať do dlhopisov, alebo že teraz sa bude dariť jednému aktívu a druhú nie. Pretože napríklad aj rok 2023 mal byť podľa analytikov rok dlhopisov a akciám sa až tak neverilo. Nakoniec je to naopak, akciám sa darí veľmi dobre. Dlhopisy stále na ten svoj čas nejakým spôsobom čakajú. Ale povedal by som, že zmysel má zostaviť si nejaké diverzifikované, vyvážené portfólio, ktoré môže obsahovať ako dlhopisy, tak akcie, ale povedal by som, že kľúč je hlavne investovať dlhodobo a pravidelne. Možno jednou z možností, ktorá tu ešte nebola pred niekoľkými rokmi, tak v dôsledku vysokých úrokových sadzieb teraz tu je možnosť aj vlastne úročenia hotovosti alebo zhodnocovanie úspor s nižším rizikom, keď niekto odkladá peniaze len na kratšie obdobie. Myslíš, že to vlastne dáva zmysel, alebo tie úroky sú stále napríklad zo strany Európskej centrálnej banky nižšie, než by mohli ponúkať dlhopisy, napríklad firiem a tak ďalej? Myslím si, že práve takto dlhopisy ponúkajú o niečo vyšší výnos, samozrejme ako takéto produkty, ale ten výnos je vyšší o možno 1 percentuálny bod, avšak rizikovosť je tam radovo nižšia. Čiže momentálne takýto produkt má pre bežných ľudí veľmi dobrý zmysel, pretože majú k peniazom prístup hneď a hlavne tie peniaze pracujú. Ak tam je výnos, kde si medzi povedzme 3 až 3,5%, samozrejme, ktorý sa zvyšuje podľa toho, ako sa zvyšujú úrokové sadzby centrálnou bankou, tak to je to proste opäť niečo ako keby must be, alebo jednoducho, keď nebudem mať peniaze na bežnom účte, kde sedia, kde to môžem presne dať do takéhoto produktu a mám tam výnos povedzme 3,5%. Super. Tak ďakujem pekne za odpovede a za príjemný rozhovor. Ďakujem aj ja.